Chceli ste vedieť, ako sa liečilo v dobách minulých? Na Uralskom hrade totiž prebehlo podujatie, ktoré priamo poukazovalo na liečiteľské praktiky, z ktorých dokonca čerpame v súčasnosti. Lekáre na Oravskom hrade bola historicko-prírodnovedná akcia, približujúca rôzne formy liečiu, ich historický vývin a tradície s nimi spojené. Z dnešného pohľadu sa nám niektoré praktiky zdajú byť až príliš jednoduché, na rozdiel od toho, aká zložitá to bola doba. Naše liečenie je na historických a pravdivých základoch, jednak z hľadiska bylín a takisto aj z hľadiska húb, ktoré sa oddávna využívali na liečenie rôznych chorôb a využívajú sa aj v súčasnosti. Sice fyzikus, chirurgia podľa vás ako vyzerala? Chirurgia, môžeme tu vidieť aj nástroje, vyzerala naozaj dosť zjednodušene. Takým šeliekom bolo púšťanie žilov, ktoré určite malo pomôcť, ale častokrát malo opačné účinky. No a samozrejme tie bežné zákroky, ako také jednoduché trhanie zubov alebo liečenie určitých zlomenín a ďalších úrazov, ktoré sa vykonávalo v tých podmienkach a z hľadiska aj tohto prostredia určite na takej veľmi jednoduchej báze. Predovšetkým kvôli manželke Juraja Turza a Alžbete Coborove sa na Oravský hrad dostali viaceré lekárske kapacity. Dodnes sú dokonca zachované listiny, kde si Alžbeta Coborova vymieniala korešpondenciu s šťachtickou pani Alžbetou Bátoriovou, pričom nešlo o žiaden okultizmus, prípadne v tej dobe šarlatánstvo. Na prelome 15. a 16. storočia už dokonca poznali liečbu na angínu. Napríklad proti angíne potrebné je tu žily otevrení na noze i pod jazykem. A potrebný jest klistýr i potení. Zelinky a používanie bylín bola snad najrozšírenejšia forma pomoci či už šľachte, ale aj bežným podaným. Všetky zelinky, ktoré ponúkam na predaj, sú dobré a liečivé. Takže na každú chorobu existovala v minulosti aj iná zelinka, ktorá pomáhala. Takže je ťažko povedať, ktorá bola taká najúčinnejšia. Ale tie, ktoré používame dnes, boli aj voľakedy rozšírené. Cibula, cibulová vňať, pažitka a takéto ľudové recepty boli veľmi účinné. No a ľudia ich používajú až doteraz. Lekáre na Oravskom hrade bola skutočne veľmi zaujímavá a poučná akcia, ktorá mala za úlohu nielen prilákať návštevníkov v závere letnej turistickej sezóny. Z Oravského podzámku pre televíziu Orávia Tomáš Brna.